Poslanci mestského zastupiteľstva sa v stredu 29. januára zišli na svojom prvom tohtoročnom rokovaní. V jeho úvode jednomyselne schválili prijatie kontokorentného úveru vo výške 200 000 eur od Všeobecnej úverovej banky so splatnosťou 12 mesiacov. Zároveň súhlasili s ručením za tento úver formou vlastnej blankozmenky spolu s dohodou o vyplňovacom práve k dotyčnej blankozmenke. V minulom roku sme z vlastného rozpočtu uhrádzali skoro 230 000 eur práce naviac na zdravotnom stredisku. Ďalej to boli finančné prostriedky vynaložené na inžinierské siete a dopravnú infraštruktúru v súvislosti s prijatím štátneho finančného úveru, rozvoj bývania na výstavbu dvoch bytových domov, 44 bytových jednotiek, čiže okolo 140 000 eur a samozrejme aj zrevitalizovaný vstup na Zámockú ulicu z Bernulákovej ulice, čiže spolu to bolo necelých 500 000 eur, ktoré mali byť vykryté predajom dubiózneho majetku, to je pozemkami pri zdravotnom stredisku na vyššiu občiansku vybavenosť, respektíve bývalej materskej školky na ulici Holého a taktiež jednotlivých pozemkov na KBV, IBV v lokalite Terezián. Nič sa nepredalo, čiže z tohto dôvodu potrebujeme do určitého časového horizontu preklenutie s cudzími finančnými zdrojmi, čiže kontokorent. Mňa iba prekvapilo, že my sme jediné mesto na Záhorí, ktoré kontokorent zatiaľ nemá, všetky okolo nás majú, takže tieto finančné prostriedky vo výške 200 000 eur budú používané na bežný chod do tej doby, než čo si predáme a hlavne aj prídu určité zdroje refundované zo štátneho rozpočtu, čo sa týka eurofondov. Poslanci jednomyselne schválili aj žiadosti o nenávratný finančný príspevok na dva projekty, nazvané Spoznajme susedov a rekonštrukciou Národnej kultúrnej pamiatky podporujeme rozvoj kultúrno-poznávacieho cestovného ruchu v regióne. Zároveň schválili zabezpečenie ich realizácie po získaní predmetného príspevku a spolufinancovanie vo výške 5% z oprávnených výdavkov na projekt. V ďalšom programe si poslanci vypočuli a zobrali na vedomie správy o minuloročnej činnosti mestskej polície, mestského hasičského zboru i mestskej knižnice. Správy o činnosti za rok 2013 prednesli aj riaditelia materskej školy Lúčky, základných škôl Bernolákova i Školská, základnej umeleckej školy a centra voľného času. Samozrejme, že školské zariadenia, ktorých sme zriadovateľ, či už škole na Bernulákovej, takzvanej starej, alebo na Školskej ulici, takzvanej novej. Tieto správy ešte v živote na zastupiteľstve neboli, ale myslím si, že také inštitúcie, na ktorých je vyše 900 žiakov a okolo stovky zamestnancov dohromady, jak pedagogických, tak nepedagogických, tak si myslím, že poslanci mestského zastupiteľstva by mali vidieť, či už tabelárnej, alebo v tabelárnej forme, alebo dôvodovej správe, tie jednotlivé ukazovatele a čísla. Ja s tými inštitúciami dosť úzko stále pracujem. Ano? Čiže aj to, čo nebývalo zvykom, keď sa konfiguruje a doľaďuje rozpočet, nielen samotný mestský, ale aj ten parciálny, týkajúci sa jednotlivých tých našich inštitúcií a zariadení, tak sedím o sve s každým jedným štatutárom, tými, ktorí tu dnes prednášali správy o činnosti, či už to bola mestská polícia, dobrovoľný hasičský zbor, centrum voľného času, základná umelecká škola, predškolské zariadenie, školka a taktiež už dve základné školy a preberáme ten finančný tok, ktorý by mal pritiecť na ich účty, z ktorých žijú. Áno. Takže ja o ich činnosti a o ich problémoch viem skoro všetko a myslím si, že sa to aj v minulosti odzrkadlilo na získaní a danej, bola to moja priorita, žiadosti o nenávratný finančný príspevok do týchto inštitúcií, či už to boli základné školy alebo predškolské zariadenie, lebo tie budovy už boli za zenitom svojej morálnej aj technickej opotrebovanosti. V tomto roku sa uskutočnia voľby hlavného kontrolóra mesta Holíč.
Poslanci jednomyselne schválili spôsob a ich vykonanie, ako aj náležitosti prihlášky kandidátov na túto funkciu. V zmysle príslušného zákona mestské zastupiteľstvo vyhlásilo deň konania voľby hlavného kontrolóra na 20. marca 2014. Na záver zasadania primátor poslancom poďakoval za doterajšiu prácu a do záverečného roku volebného obdobia im zaželal pozitívnu energiu i zdravie a úspešné naplnenie ich poslaneckých plánov.